Pri príležitosti spomienky na koniec Prvej svetovej vojny sme sa z Spišskej Novej Vsi pozreli na lokality, ktoré s ňou súvisia. V júni 1914 v bosenskom Sarajeve prebiehali vojenské manévre, ktoré viedla rakúsko-uhorská armáda. Pri tejto príležitosti Sarajevo navštívil aj následník trónu. František Ferdinand de Este so svojou manželkou Žofiou Rodenou Chodkovou. Počas tejto návštevy boli v Sarajeve zavraždení Gavrilom Principom, mladým srbským študentom. O mesiac neskôr, 28. júla 1914, vypukla Prvá svetová vojna, ktorú vyhlásilo Rakúsko-Uhorsko-Srbsku. Existovali v našej krajine dve typy armády. Jednak to bola spoločná armáda, ktorá mala v našom prostredí najbližšie kasárne v Levoči, a jednak to boli honvédi, teda uhorská krajinská armáda, ktorá mala kasárne v budove, ktorá sa nachádza za nami. Tu teda prichádzali prví vojaci, ktorí v podstate mali nárukovať na fronty prvej svetovej vojny. S tým, že mali samozrejme tieto kasárne veľmi dobre postavenie, keďže boli aj stále, táto budova je v blízkosti železnice a železničnej stanice. V lete 1914 sa začali nábory do armády, či už do Císarsko-kráľovskej alebo k honvédom. Začínalo sa už maturantmi. A tak do armády nastúpili aj študenti, či už učiteľskej akadémie zo Spišskej Novej Vsi, ktorá sídlila v budove, kde je dnes vlastne gymnázium na Školskej, a takisto aj z gymnázia, čo je vlastne bývalá stredná priemyselná škola Banícka na Štefánikovom námestí Spišskej Novej Vsi. No a treba povedať, že naši vojaci, teda rakúsko-uhorskí, boli nasadení najprv na východnom fronte a na srbskom fronte, neskôr aj na talianskom. A samozrejme veľmi rýchlo prichádzali aj do Spišskej Novej Vsi zranení. Vážne zranení boli ošetrovaní priamo na fronte v poľných nemocniciach a tí, ktorí neboli ohrození na živote, sa ošetrovali aj v zázemí. Príklad aj v budove súčasného gymnázia na Školskej ulici bola zriadená vlastne taká nemocnica, lazaret, špitál pre vojakov rakúsko-uhorských. Mesto Spišská Nová Ves si obete Prvej svetovej vojny pripomína pamätníkom všetkých vojnových katastrof, ktoré sa stali, ktorý sa volá mortuárium a nachádza sa vlastne na cintoríne v strede starého mestského cintorína. No a tu je teda aj pamätná tabuľa k Prvej svetovej vojne. No a treba povedať, že tých obetí bolo relatívne veľa. Ja si myslím, že viac ako počas druhej svetovej vojny. Táto vojna bola viac, by som povedal, o tých ľudských obetiach ako o nejakých stratách, o nejakej vojenskej technike a podobne ako druhá svetová vojna. Nie je celkom jasné, koľko tých obetí konkrétne bolo. Ja som ich narátal 53. Treba brať do úvahy, že zomreli až v poľných nemocniciach či lazaretoch. No a takisto v tom počte 53 som narátal dvoch, ktorí zomreli vlastne na infekcie, na tuberkulózu vo v podstate nemocnici v Košiciach, a boli to, dá sa povedať, civilné obete, aj keď jeden z nich bol železničiar. A železničiari boli rátaní ako železničné vojenské pluky. No a treba povedať aj to, že tam bola jedna samovražda a boli tam aj dvaja mŕtvi spišskonovešťania, ktorí zomreli, ale v invalidovni v Ružomberku, teda už boli zranení, dlhodobo chorí a zomreli teda už v podstate mimo nejakých frontových udalostí. Mnohí z týchto, ktorí zomreli, nie sú pochovaní v miestach, kde žili, pretože boli pochovaní väčšinou na vojenských cintorínoch priamo na fronte, treba z Haliči a podobne. V mestskej časti Novojská Huta, v lokalite, ktorá sa nachádza smerom na Rybníky, sa nachádza skupinový hrob 8 poľských vojakov, ktorí zahynuli v roku 1914. Je to jeden z mála takýchto zachovaných hrobov, ktoré sa viažu priamo k Prvej svetovej vojne v okolí mesta alebo v meste Spišská Nová Ves. A je to teda také pietné miesto, aké by naozaj aj všade malo byť.